Tento príbeh nenaplnenej a nešťastnej lásky Miliny Adamčíkovej, prezývanej aj Biela grófka, vďaka jej bodej tvári a bielým šatám, ktorá žije v rodine brata farára Milana, uvádza bez radosti. Milina je uchvátená časopisom Sama Jablonského a nemôže z neho spustiť zrak, keď nacvičuje spevokol. Milanovi sa sestriné vyčínanie vôbec nepáči. Keď odišiel, začala zábava. Tu Samo vykrúca Milinu a vábi ju svojim šarmom. Hrá sa s ňou. Ja by som ťa, dievča, ľúbil, keby si sa trošku smial. Po chvíli Milina odíde s dievčatami do záhrady. Kamila začne podpichovať Milinu, pretože ju chce odradiť od jej brata Sama. Ona sa však nenechá vyprovokovať. Samo má priateľku Margitu a ponúka sa môj Hermionka, dokonca aj Gizela. To vážne? Neskôr sú pozvaní k Jablovským, kde je však iba samou brat Michal, ktorý Miline lichotí. Ponúkajú vínom a Milina sa prvýkrát opije. O pár dní sa koná Majáles. Všetci sú ohromení Samovým vystúpením. Milina je však utrápená, bez nálady a chlapci sa ju boja vyzvať do tanca. Samo o dušu tancoval s každou okrem Miliny a to sa jej dotklo. Na druhý deň si dávala od Sama odstup. Ten si to všimol a iba sa chladno usmieval. Keby som ho mohla zabiť. Milan je v záhrade. Ráčili si jazyčkom pohnúť niečo? Milina prisahala, že k Jablovským už nepôjde, no predsa šla a Samo sa jej začal prihovárať. Aká krásna si v týchto šatách vyšívaných. Aká krásna. Taká ako anielik. Ľudia jej začali hovoriť, ako zle vyzerá, aká je chudá a bledá a ona sa vyhovára iba na roky. Jablovský a tvoje šialenstvo, že neješ ani nespíš. Keby len nejesť a nespať, ale ja pijem víno a plačem bez prestania. Na oslave, kde sa dosť pije a tancuje, si Samo zaumienil, že sa na Milinu ani len nepozrie. Sedí mamka v kostole. Milinu to vôbec netrápilo, bavila sa a tancovala. Sedí mamka v kostole. A ja s milou stodole. Pred odchodom domov uvidela Sama, ktorý spal pri kredenci na stoličkách a uvedomila si, že jej je vlastne odporný. Je pre ňu obyčajný chudák a nezaslúži si ju. Bodaj by si viac nikdy nebol milovaný. Aspoň takou láskou veľkou viac od žiadnej. I tu sa končí príbeh, kde láska prechádza fázami od veľkého zamilovania až k nenávisti a preklínaniu.
Sama Jablovského a nemôže z neho spustiť zrak, keď nacvičuje spev okolo. Milanovi Jablovský a tvoje šialenstvo, že neješ ani nespíš. Sedí mamka v kostole a ja z milou v stodole. Sedí mamka v kostole.